Nákupné maniačky sú späť. Tento týždeň odštartovali svoju novú sériu a okrem skvelej módy nás opäť čakajú také tie ženské hádky a intrigy. Obľúbená show Nákupné maniačky sa vracia na televízne obrazovky v novej sérii a ani v nej nebudú chýbať bežné babské doťahovačky. Ja osobne by som si tieto topánky nekúpila ani neobula. Za mňa. Sú také zvláštne a musela by som asi dlho rozmýšľať, čo by som si ho dozdala. Alfou a Omegou je samozrejme nakupovanie za 400 eur na stanovenú tému. Tu majú pod palcom odborníci na slovo vzatý Marián Horniak a Michal Sabo. Vaša téma znie zelený refresh. Nestranný a inšpiratívny pohľad bude dievčatám opäť dávať aj Alexandra Orviská. Z výborného materiálu dajú sa obliecť tak ako cez deň k šlapkám, tak asi aj večer k nejakým elegantným topankám. Znamená, že tento kúsok sa dá veľmi dobre kombinovať. Tak toto sa ako vyzerá, že už by mohlo byť asi zo šatníka vyradené niekoľko rokov. A čerešničkou na torte bude ako vždy šikovná práca našich vizážistiek. Také výraznejšie linky, červený rúžik som dala aj k nechtikom, aj k topánočkám. Super. Si to gladí, dobre? Mm-hmm. Jak si teda vlastne chcela, tak. Nákupné maniačky teda zostávajú presne také, aké si ich pamätáme a aké ich máme radi. Petra Poláčiková, Televízia Joj.